Dnešný duel hodnotím, nemôžem sa vyhnúť tomu slovu, ale pozitívne, pretože som si ho užila. Myslím si, že Miška bola perfektná superka pre mňa, lebo ja som chcela bojovať. Osobne nemám rada duely, kedy sú sily nevyrovnané. A z tých všetkých dievčat a žien, ktoré boli na farme, som cítila, že s ňou by som rada šla do duelu a nebanujem vôbec. Naozaj super duel za mňa. Ja som sa pri tretej disciplíne vôbec nepozerala na svoju superku Mišku, lebo som nechcela, ale mohla som sa asi. Nechcela som byť, keby bola vpredu, predo mnou, nechcela som byť nervóznejšia, tak som sa spoliehala na ľudí v obecenstve. A ja som vedela, že mi tam omylom spadlo zrniečko a v mojej mysli som sa plánovala k tomu vrátiť. Ale s obecenstvami už kričali, zdvihni ruku, zdvihni ruku. Vieš, a keď si proste tak koncentrovaná na ten daný moment, tak proste niekedy urobíš to, čo ti niekto iný hovorí. A mohla som sa pozrieť na Mišku, že ako je na tom, a kebyže vidím, že ešte tam má roboty na niekoľko minút, zrejme, tak si to pozriem. O tom zrničku som vedela, ale nevedela som o tom pravidle, že ak zdvihnem ruku, tak už nemôžem si to prejsť. Proste som zdvihla tú ruku príliš skoro, to je celé. Či mi to bolo ľúto? No bolo mi to ľúto, lebo bolo by to zaujímavé mať aspoň jeden bod. A kto vie, možno, že by sme to ešte otočili, lebo ešte sme mali vlastne dve zostávajúce disciplíny. Ale verím, že to tak malo byť. Lúčenie s farmármi bolo ťažké. Tak mne je veľmi ľúto, keď odchádza človek na duel. Nie to ešte, keď ja odchádzam a lúčim sa so všetkými. A nechávam ich tu v podstate ešte po ďalšie dve tretiny trvania farmy. Je mi to ľúto a taký je život. Ide sa ďalej. Tie slzy, boli slzy dojatia a vďačnosti za to, že sme sa tu stretli práve v takom zložení, ako sme sa stretli a za každý ten príbeh, ktorý som mala s každým jedným farmárom, a za to, ako úžasne sa to dialo a za to, aký spravodlivý vlastne je život, že cez tie konflikty sa dopracuješ k tomu najväčšiemu pochopeniu a k tomu najkrásnejšiemu pocitu, ako chápeš po takom ťažkom služkovskom týždni mi Miňo povie pri lúčení, že ma má rád alebo po meditácii, že to naozaj cítil. To sú silné veci, vieš. Keď mi Ivinko povie, že I love you, Silvika, tak to je krásne. Ale keď ti to povie niekto, s ktorým si mala proste nejaké napätie a zrazu to odíde a je tam proste tá láska, tak to je niečo nádherné. To sú tie magické momenty, kvôli ktorým sa oplatí žiť. Neviem, aké to bude vrátiť sa do nového sveta. Mesiac som nepoužívala peniaze, telefón. Nevolala som si s rodinou, dúfam, že sú v poriadku. Uvidím, čaká ma nový život. Musím si prenajať nový byt. Zrejme teraz ostanem na nejaký čas na Slovensku. Uvidím. Trošku, samozrejme, že mám obavy, ako som mala, keď som šla do duela, lebo vždycky máme veľký rešpekt pred tými novými začiatkami. A ja ho mám teda na všetkých úrovniach a farma to celé odštartovala. Ahojte, svetielka, mám vás rada.